aj toto je symbol Banskej Bystrice, to znamená tzv. Sprostá križovatka, je to tzv. Hušták a toto je naozaj symbolika veľkej premávky, veľkého hluku a ja sa preto pýtam pri tejto príležitosti tak symbolicky, že prečo nie je možné aj tú autobusovú dopravu ešte viac zadotovať, tak aby bola oveľa dostupnejšia pre ľudí, aby boli tí oveľa viac motivovaní ísť práve tými autobusmi, pretože ak autobus vyjde rovnako draho, ako vyjde prepočet na tú naftu alebo benzín, tak ten človek ide potom radšej autom, lebo to má pohodlnejšie. Ale ak rozprávame o tom, že chceme motivovať ľudí, aby chodili práve tým autobusom, tak potom musíme urobiť výrazne lacnejšie. A aj preto by som v budúcnosti chcel hľadať také možnosti, aby sa tá doprava mohla ešte viacej zlacniť. Aby možno sa smerovalo až k tomu, že by jedného dňa bola bezplatná, tak ako v niektorých mestách je to bezplatné. Tak by to mohlo byť napríklad aj v kraji. Bezplatná doprava, postupne by sa k tomu mohlo smerovať. Bezplatná doprava je napríklad v rámci mestskej hromadnej dopravy v Pezinku, alebo vieme o niektorých iných európskych mestách, kde je to bezplatné, takže ide to, len treba k tomu sa snažiť a smerovať k tomu a aj doprava v rámci kraja by mohla byť oveľa lacnejšia a neskôr aj bezplatná. Pozdravujem z Banskej Bystrice, z tohto symbolu, ktorý je tiež symbolom Banskej Bystrice a to je tzv. Sprostá križovatka na Huštáku.